Milí Michalovčania, vážení priaznivci folklóru a všetci návštevníci mesta Michalovce, som nesmierne rád, že už počas tohto víkendu vás môžem pozvať na 64. ročník zemplínskych slávností. Toto podujatie organizuje mesto Michalovce v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom a ďalšími podporovateľmi a organizáciami, ktoré nás podporujú. Som nesmierne rád, že tento ročník sa bude niesť v istých zmenách, a to hlavnou zmenou, že program sa nebude konať len na tribúne pred Mestským úradom, ale taktiež atrium Mestského úradu, taktiež stane za tribúnou a nedeľu v Parku Kerta a v kostole Narodenia Panny Márie. Veľmi si vážime podporu, ktorú dostávame z rôznych strán, a hlavne chcem oceniť pomoc Ministerstva financií, Fondu na podporu umenia a Ministerstva športu a cestovného ruchu. Srdečne ďakujeme, verím, že počasie nám vydrží, bude nám prijať. Predpovede sú priaznivé, tak sa veľmi teším na to a verím, že víkend spravíme spolu v znamení folklóru. Ďakujem veľmi pekne a teším sa.